ktorí protestujú proti cigánskemu teroru, polícia zmláti, zatkne, rozvozí po celom Slovensku. A to je len preto, že celý Slota aj so svojou SNS, z ktorej spravili stranu, ktorú spája pokope iba biznis, nič len peniaze, tak celý Slota si z tej politiky, z národnej politiky spravil svoj osobný biznis. Dnes, keď sa snaží získavať si poslednými výkrekmi do tmy nejaké hlasy s tým, že ako on ide brániť Slovákov proti Maďarom a neviem čo všetko, musíme povedať jednu vec. Čas svojej mladosti som strávil v Šahách. Ako viete, Šahy sú tiež vlastne dvojazyčné územie, sú tam Slováci, žijú tam Maďari. Viem, že spolužitie Slovákov s Maďarmi na južnom Slovensku nie je ideálne a nie je ani vždy ľahké. Ale musíme si jednu vec uvedomiť a tu musíme zdôrazniť. Dnes nie Maďari nás zabíjajú, nie Maďari nás mrzačia, rozbijajú nám naše autá, ale sú to niektorí cigáni a tento problém treba riešiť. Potom sa môžeme rozprávať o tom, kto akým jazykom rozpráva, ale až potom, keď vyriešime to, že slušný človek sa nemusí báť o svoj život, o svoje zdravie, nech je kdekoľvek.